после долгих опытов. По долгих покусах и изменах сам сам уробил готовый проект. Основной фон знамени. Главный баннер мал в позади червену, внутри белый круг, а в среде тогто кругу был черный гаковый крыж. Так в книге моя борьба. Так то в книге Mein Kampf Adolf Hitler описує витворення символу нацистичної сторони. Но в 20-м веке. Але в 20-м столітті са свастика стала знана як символ нацизму і гітлерівського Німецька. Ніхто в країні ані на окупованих územях са не могло сполігати на безпечну екзистенцію, ак не узнавав моц, яку Гітлер представував. Самотний знак заломеного крижа є одним з найстарших і найрозширеніших символів, які поживали практично всі народи. Можна його знайти в Чині, Єгипті, Індії, а теж в багатьох європейських країнах. Знаходився на зброях, на всіх предметах, на oblečení, на zástavách a erboch. Používal sa na zdobenie domov a kostolov a často sa vyskytuje na sochách a ikonách. Symbolizoval slnko, svetlo života a blahobytu. Aká horká ironia. Symbol slnka a života, ktorý sám o sebe predstavuje želanie blahobytu, sa stal nerozlučne spojený so šialenstvom vojny, zabíjaním miliónov a nemilosrdným rasizmom. Zdá sa, že sa urobilo všetko preto, aby sa niečo také už nikdy nestalo. Ale zjavenie apoštola Jána hovorí o tom, že v poslednej dobe sa niečo podobné zopakuje. Akurát v ešte väčšej miere. Čo predstavuje znamenie so smrtonosnou ideológiou? A ako sa vyhnúť priamému kontaktu s ním? Znamenie šelmy. Čo je to? Štátna poznávacia značka? Počítačový čip pod kožou? Alebo niečo ešte sofistikovanejšie? Toto je jedna z často diskutovaných tém, ale zatiaľ je okolo nej len množstvo predpokladov a nič viac. Prečo je to tak? Kto má záujem naviesť tých, ktorí chcú poznať pravdu, na nesprávnu cestu? Číslo 666 je záhadné a hovorí sa, že magické číslo. Niektorí sú ochotní priplatiť si navyše, aby dostali presne také číslo na svoje auto. Iným spôsobuje úzkosti. Čo stojí za týmto záhadným číslom? Niektorí ľudia ho spájajú s číslom Antikrista, ktorý sa čoskoro objaví a mnohých odvráti od viery svojimi zázrakmi. Moderný vedecko-technologický pokrok dal tejto téme nový vážny impuls. Súvisí to so stále väčšími technickými možnosťami úplnej kontroly nad každým človekom a jeho správaním. Podľa mnohých odborníkov, vďaka počítačovej technológii sú už teraz reálne možnosti masového riadenia ľudí. Tvrdia, že možnosť implementácie systému totálneho počítačového riadenia na našej planéte nie je ďaleko za horami, ale bude zrealizovaný prakticky v blízkej budúcnosti. Niektorí si myslia, že vo veku 36 rokov, pretože toto číslo je odvodené od počtu 666, sa u človeka mení energetika. Nastupuje rovnomernosť a pokoj. Súčet čísel v kasínach je takisto 666. Dolárové bankovky majú šírku 66,6 mm. A ak sa znova vrátime k poznávaciemu číslu auta, existuje veľa ľudí, ktorí tvrdia, že autá s číslom 666 majú nehody niekoľkokrát častejšie ako iné. V Spojených štátoch hovoria, že ak má niekto podvozok s číslom 666, neustále prežíva rôzne strasti. A koľko rozruchu narobilo svojho času oznámenie daňového departmentu o identifikačnom kóde INN
Alebo správa o tom, že cestovné pasy sa teraz budú vyrábať a vydávať s čipmi. Nehovoriac už o tých správach, že zvieratám aj ľuďom je už možné implantovať pod kožu čip a už viac nebudú potrebné žiadne pasy, žiadne bankové karty, dokonca ani cestovné lístky. Nie je to znamenie šelmy. Nepredstavuje to pre mňa veľké nebezpečenstvo súvisiace so záhadným číslom 666? Nahliadnime do textu Svätého písma a pozrime sa, o čo v skutočnosti ide. Pretože Antikrist, číslo 666 a znamenie šelmy nie sú produkty fantastického románu alebo povesti. V Biblii sa píše, a pôsobí to, aby všetkým, malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom, dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. A aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať. Iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Tu je múdrosť. Kto má nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. A jej číslo je 666. Vidíme, že v tejto pasáži je reč o nejakom charakteristickom znaku a o tom, že nejaká zvláštna mocnosť alebo autorita bude týmto svojím znamením nejako presadzovať úplnú kontrolu nad ľudstvom. Bez prijatia tohto znamenia nebude možné vykonávať žiadnu obchodnú alebo všeobecnú ekonomickú činnosť. Je zrejmé, že reč nie je len o luxusných výrobkoch, ale zahŕňa to aj základné životné potreby. A pritom sme čítali, že to všetko priamo súvisí s rovnakým rozlišovacím znakom alebo číslom 666. Ide tu o systém registrácie obyvateľov a miesta ich bydliska? O cestovný pas s elektronickým čipom alebo o INN? Nemyslím. Veď na to, aby nás všetkých zaregistrovali, nie je potrebné vydávať alebo nevydávať cestovný pas s čipom, alebo prideľovať INN, alebo dať čiarový kód na ruku alebo na čelo. U niektorých to vyvoláva panický strach byť pod mocou záhadného čísla, ktorý podnietil odlúčených občanov v ďalekých oblastiach v porevolučných rokoch odmietať cestovné pasy. Alebo v nedávnych rokoch odmietať používanie rôznych druhov kariet, vrátane bankových, len aby sa ľudia neocitli pod dohľadom nejakej záhadnej šelmy. Mali by sme stavať naše úvahy a zakladať naše závery nie na dohadoch a predpokladoch, ale na texte Svätého písma. Prečítajme ešte jeden citát, teda pár veršov, ktoré sú zaznamenané pred textom, ktorý sme práve prečítali. A vykonáva všetku moc prvej šelmy pred ňou a pôsobí, aby sa zem i tí, ktorí bývajú na nej, klaňali prvej šelme, ktorej smrteľná rana bola uzdravená. A robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi. A divmi, ktoré sú jej dané urobiť pred šelmou, zvádza tých, ktorí bývajú na zemi, a káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. A bolo jej dané, aby dala ducha obrazu šelmy, aby obraz šelmy aj hovoril, aj urobil to, aby všetci, ktorí by sa neklaňali obrazu šelmy, boli pobití. Aj keď sa nechceme zaoberať všetkými hĺbkami symboliky knihy Zjavenia, určite vidíme, že tu ide o konfrontáciu, o boj dvoch mocností. V texte sa dvakrát stretávame so slovom klaňať sa. Toto sloveso odráža podstatu prečítaného textu a odhaľuje nám sféru alebo oblasť tejto konfrontácie. Klaňanie sa je spojené s vierou, s náboženstvom. Právo prijímať poklonu má iba Tvorca a Stvoriteľ všetkého, Hospodin Boh. Dokonca ani nebeskí anjeli nemajú toto právo.
A keď sa ten istý autor knihy Zjavenie v rešpekte poklonil pred Danielom, ten ho zastavil a zakázal mu to robiť. A ja som padol k jeho nohám, aby som sa mu kláňal. Ale on mi povedal, hľaď, neurob toho. Som tvoj spolusluha a tvojich bratov, ktorí majú svedectvo Ježišovo. Bohu sa kláňaj. Teda podstata kláňania sa je uznanie vyššej autority. Buď Boha, alebo toho, kto stojí proti nemu. To nie je len deklarácia alebo vyhlásenie, že som nábožný človek a uctievam Krista, alebo naopak, že som ateista, bezbožník a mám iné hodnoty, ktoré považujem za veľmi dôležité. Či sa snažíme vyhnúť čipom, čiarovým kódom, daňovým číslam, kreditným kartám či iným kontrolným systémom, nezachráni nás to pred nutnosťou rozhodnúť sa v prospech poklonenia sa, alebo nepoklonenia sa určitému náboženskému systému. Môžeme utiecť na púšť alebo do tajgy. Môžeme sa zahrabať do hlbokého podzemného bunkra a zásobiť sa potravinami na veľa rokov. Avšak nemôžeme újsť pred otázkou, komu sa budem kláňať a komu slúžiť. Či neviete, že komu sa vydávate za sluhov, kvôli poslušnosti tomu ste aj sluhami? Ste sluhami toho, koho poslúchate. Buď sluhami hriechu na smrť, alebo sluhami poslušnosti na spravodlivosť. Obavy, že sa to môže stať bez povšimnutia, nevedomky, nie je možné nijak podložiť. Povedzme, že ste dostali nový pas a v tom čísle narazíte na 3 6. Alebo si kúpite nejaký výrobok v obchode s čiarovým kódom, v ktorom sa nachádza číslo 666. Je možné, že ste tak nevedomky už prijali hrozné znamenie šelmy? Samotná myšlienka, že takým neúmyselným, alebo pre nás nevedomým spôsobom je možné prijať znamenie šelmy, je v silnom rozpore s jedným z najdôležitejších základov kresťanstva. A to, že spasenie alebo smrť človeka bezpodmienečne závisí od jeho vedomého, morálne slobodného rozhodnutia. Kristus všetkých pozýva a ponúka nám spasenie a večný život. On pohotovo podstúpil obeť a preukázal najväčšiu lásku na Golgotskom kríži. Ale bez nášho želania a nášho rozhodnutia on nás nemôže spasiť. Systém šelmy hrozí ekonomickou blokádou a dokonca aj smrťou tým, ktorí sa jej odmietajú pokloniť. No Boh zo svojej strany nás pozýva, aby sme si vybrali život pre seba a naše deti. Dnes sme svedkami veľkej konfrontácie medzi Bohom a systémom šelmy. Nejde o otázku politiky alebo ekonomiky. Ide o otázku, na ktorej strane budeme. Na strane Boha alebo šelmy? A ako môžem vyriešiť túto otázku? Takže odmietnem čipy alebo daňové čísla? Povedzme, že odmietnem prijať číslo INN. Dokonca odmietnem aj cestovný pas svojej krajiny. Nehovoriac o tom, že nebudem používať bankové karty alebo elektronické cestovné lístky. Bude to už znamením môjho víťazstva nad Antikristom? Bude to už svedčiť o tom, že môj život bude správny a príjemný Bohu? Prečítajme si pokračovanie biblického textu. Tu je trpezlivosť svätých. Tu sú tí, ktorí zachovávajú prikázania Božie a vieru Ježišov. A počul som hlas z neba, ktorý mi hovoril, píš, blahoslavení sú mŕtvi, ktorí odteraz zomierajú v Pánovi. Áno, tak hovorí Duch, aby si odpočinuli od svojich prác a ich skutky nasledujú s nimi. A teraz sa objavuje konkrétny obraz. Padlý aniel, ktorý sa vzbúril proti Bohu. Lucifer pokračuje vo verbovaní ľudí na svoju stranu a je pripravený označiť tých, ktorí ho nasledujú svojím znamením. Boh, autor Svätého písma a zákonodarca, očakáva, že jeho slovo bude nami prijaté a naplnené v živote. Božie prikázania nemôžu pre nás byť predmetom diskusií a selektívneho prijímania.
Oni sú meradlom, štandardom nášho života. Zachovávanie Božích prikázaní bude znamením toho, že sme jeho deti, že ho milujeme, že patríme k jeho rodine a poslúchame jeho zákony. Lebo ten, kto by zachoval celý zákon a klesol by v jednom prikázaní, previnil sa proti všetkým. Lebo ten, kto povedal, nescudzoložíš, povedal i nezabiješ. Ak teda nescudzoložíš, ale vraždíš, si priestupníkom zákona. Náš odpor proti ktorémukoľvek prikázaniu Božieho zákona je už sám o sebe znamením nášho spúrneho ducha, nášho odmietnutia a neochoty uznať jeho najvyššiu autoritu a jeho právo na riadenie diania a udalostí na zemi. Keď hovoríme, že nie je možné prežiť život poctivo a nekradnúť, robíme rozhodnutie a staviame sa na stranu podvodníka a ničiteľa ľudských duší. Ak sa vyhovárame, že sme našli lepšiu lásku a preto opustíme zákonnú manželku a vydáme sa k svojej milenke, robíme rozhodnutie. Ak sme hrubí k rodičom, alebo ak sme opustili svojho starého otca a matku bez náležitej pozornosti, dosvedčujeme, že nemáme ducha lásky a súcitu, ktorý je v Ježišovi, ale vládne nám niekto iný, kto je nepriateľom Božím. Slová Evanjelia nám nedávajú možnosť stavať sa rôzne k tomu, čo sa deje vo svete a k tomu, ako sami žijeme. To, že sme ho poznali, poznáme z toho, že zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí, znám ho a jeho prikázania nezachováva, je lhár a niet v ňom pravdy. Je tu ešte jeden detail, ktorý sa týka jedného z prikázaní Božieho zákona. V kontexte našej dnešnej témy osobito vyniká. Ide o prikázanie, ktorého zachovávaním dokazujeme našu úctu k Stvoriteľovi a Životodarcovi. Je to štvrté prikázanie, ktoré nás vyzýva, aby sme svetili deň sobotný. Vypočujte si, ako je nám to predstavené v knihe proroka Ezechiela. Dal som im svoje ustanovenia a oznámil som im svoje nariadenia, ktoré, keby ich činil človek, žil by skrze nich. Dal som im aj svoje soboty, aby boli znamením medzi mnou a medzi nimi, aby vedeli, že ja som Hospodin, ktorý ich posvecujem. Nasledovanie Krista, poslušnosť Božích prikázaní nám môže priniesť určité ťažkosti a útrapy, a možno aj viac. Boh nikdy nesľúbil svojim stúpencom bezproblémový život na zemi, kde podvodne uchmatnutej planéte vládne padlý anjel a využíva silu niektorých pozemských vládcov. Ak budeme zachovávať Božie prikázania, bude pre nás prirodzené zvoliť si čestné obchodné praktiky. Bude pre nás radostné zostať verným rodine a nebude pre nás ťažké vzdať sa zlých návykov, ničiacich telo i dušu. Vzhľadom na náš životný štýl, okolie a komunitu, bude pre nás nepriateľné hovoriť nepravdu alebo kradnúť. Nemôžeme mať modly a budeme si ctiť svojho Tvorcu zachovávaním jeho dňa odpočinku. Áno, nie je to ľahké, ale ak si vyberieme život s Bohom, nebudeme si musieť robiť starosti s čipmi a znamením šelmy. Ak si vyberieme pravé uctievanie Boha, zároveň tým odmietneme klaňať sa šelme a jej obrazu, a preto sa nás nejaké znamenie šelmy nedotkne. Vyberme si život. Vyberme si Krista. Poctíme ho svojou poslušnosťou a bude dobre nám aj našim deťom. Dobrý večer. Dobrý večer. Sledujete pokračovanie programu Úžasné fakty. Moje meno je Kiril Andrejev.
Toto je živé vysielanie na telekanáli Nádej. Téma dnešného programu je znamenie šelmy. Okolo nej existuje veľa teórií a dohadov, dokonca by som povedal, že táto téma je nimi obrastená. Našou úlohou je rozlúštiť ju čo najpodrobnejšie a umožniť Biblii, aby odhalila pravý zmysel tohto javu. V tom nám pomôžu Vasilij Kosťuk a Sergej Molčanov. Dobrý večer. Dobrý večer. Taktiež vítame aj divákov v štúdiu. Ďakujeme vám za to, že ste si na nás našli čas a prišli, aby ste vyjadrili svoje komentáre a možno položili vaše otázky. A tiež očakávame vašu účasť, milí diváci. Pripomíname, že je vám k dispozícii naše kontaktné centrum telekanála Nádej, kde môžete telefonovať, písať, posielať svoje otázky a komentáre. Odporúčame vám našu skvelú pomôcku Úžasné fakty. Tá vám pomôže detailnejšie a dohĺbky preštudovať každú tému, každý nuans, každú otázku k nej, nakoľko v priamom prenose nemáme tak veľa času. Vážení hostia, zhrnieme to, čo predtým povedal Leonid Vološťuk. Pochopil som to tak, že dodržiavanie zmeneného Božieho zákona alebo nedodržiavanie pravého Božieho zákona je znamením šelmy. Chápem to správne? Áno, pretože ak otvoríme knihu Zjavenie v Biblii, je veľmi dôležité vidieť začiatok úryvku aj koniec. O znamení šelmy sa hovorí v Zjavení 13. kapitole. Preto je pre nás užitočné vidieť, čím sa končí 12. kapitola. A v 17. verši sa píše: A drak sa rozhneval na ženu a odišiel bojovať s ostatkom z jej semena, ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. Teda začiatok celého príbehu o šelme je zachovávanie prikázaní. Ľud, ktorý zachováva prikázania. A čím sa tento príbeh končí? 14. kapitola 12. verš tiež hovorí: Tu je trpezlivosť svätých, ktorí zachovávajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Teda z toho vyplýva, že to, čo stojí uprostred 13. a v časti 14. kapitoly, to je napísané oboj. Oboj medzi drakom a prikázaniami. Čiže akékoľvek nezachovávanie prikázaní je znamením šelmy? No, tak hovorí Zjavenie. Ďakujem. Teraz máme otázku z publika, prosím o mikrofón. Čítal som výskum, presvedčivý výskum, v ktorom sa hovorí, že číslo 666 je zašifrované v moderných čiarových kódoch. Čo by ste k tomu povedali? Ďakujem pekne za otázku. My sme tiež videli grafiku vo videoklipe, v ktorom bol čiarový kód a pod ním bolo číslo 666. Štrichkód i pod ním číslo 666. Nuž, mali by sme sa znovu obrátiť na knihu Zjavenia. Zaujímavý je fakt, že kniha Zjavenie završuje celú Bibliu, Sväté písmo. Ak neskúmame túto knihu, potom nevidíme završenie celého veľkého sporu, ktorý je opísaný tu na stranách písma. Teda opäť, keď o tom hovoríme, z nejakého dôvodu nás zaujímajú čísla, ale nezaujíma nás podstata. Zaoberáme sa časnosťou. 13. kapitola celá pojednáva o veľkom spore o boji, a len na jeho konci sa hovorí o tých troch šestkách. A ak z nejakého dôvodu sústredíme na nich pozornosť, potom premýšľame o číslach a čiarových kódoch, ale tu sa hovorí, že tu je múdrosť, kto má um, nech spočíta číslo šelmy, a to číslo je číslo jej mena. Teda hovorí sa tu o tom systéme a tej mocnosti, ktorej sa ľudia klaňajú, nie len o číslach. Čísla u nás nehrajú rolu, ale je tu reč o vplyve mocnosti, ktorá sa odvrátila od Boha a postavila sa proti Bohu. Teda prirodzene sa tu hovorí o uctievaní, nie o čiarových kódoch a nie o číslach. To sa dá povedať aj o iných teóriách, pretože koniec koncov predtým tu bola populárna teória o identifikačnom kóde. Potom o nejakých biologických pasoch, potom o čiarových kódoch. Ide o to, či to, čo dnes od vás počujeme a to, čo dnes študujeme, nie je len nejaká populárna teória, ktorá dnes letí. A povedzme, prejde čas a objaví sa niečo nové. Môže to byť tak? Nuž, ja si myslím, že ak budeme vážne skúmať Bibliu, nič nové sa v tomto neobjaví. Pretože vo všeobecnosti otázka troch šestiek je zaznamenaná v 18. verši a tam je poznámka: Tu je múdrosť. Kto má um, nech spočíta číslo šelmy. Teda tu je napísané, že tri šestky nemôže rozlúštiť hociaký jednoduchý človek, len človek, ktorý má múdrosť a múdrosť Božiu. A 111. žalm 10. verš v tej istej Biblii hovorí, že počiatok múdrosti je bázeň Hospodinova. Výborný rozum majú všetci, ktorí plnia jeho prikázania. Preto sa ukazuje, že hĺbku troch šestiek pochopia podľa Biblie len tí, ktorí zachovávajú jeho prikázania. Teda múdrosť, ktorá má pôvod Boží, nie múdrosť, ktorá dokáže rozlúštiť matematické číslo. Ľudská múdrosť sa v písme nazýva bláznovstvo. Ďakujem. Otázka z publika, prosím o mikrofón.
Pozdravujem vás s pokojom a láskou nášho Pána Ježiša Krista. Chcel by som vám položiť otázku. Všetci vieme, že štvrté prikázanie je pečaťou Božieho zákona v dekalógu, pretože obsahuje názov zákonodárcu a tiež obsahuje jeho tituly a teritorium jeho vlády. Môže byť falošná sobota, teda nedeľa, znamením šelmy? Nedávno som čítal katolícku encyklopédiu. A tam je napísané, nedeľa je znamením našej autority. Cirkev stojí nad Bibliou a prenesenie svetosti sobotného dňa na nedeľu je dôkazom tejto skutočnosti. Ďakujem vám. Ďakujem vám za túto otázku, prosím. No, istotne sa musíme obrátiť k Božiemu slovu. Autority na tejto zemi sa vždy budú objavovať a vytrácať. No, Sväté písmo nám hovorí, že existujú len jedny prikázania, je ich 10. A v centre týchto prikázaní je napísané, pamätaj na deň sobotný. A je zaujímavé, že keď otvoríme stránky Svätého písma a prejdeme do 66. kapitoly knihy proroka Izaiáša, zistíme, že tam sa hovorí, že aj vo večnosti od mesiaca do mesiaca a od soboty do soboty, prečo sa tam nepíše od nedele do nedele, ale od soboty do soboty bude prichádzať každé telo, aby sa klaňalo predo mnou, hovorí Hospodin. Preto môžeme čítať veľa rôznej literatúry, ale od prvej strany Svätého písma až po jeho poslednú stranu nachádzame len jediný deň bohoslužby, a to je sobotný odpočinok daný Bohom pri stvorení až do konca času, ba do večnosti. Môžem niečo doplniť? Nech sa páči. Tu nás opäť zaujíma v písme všetko, čo je okolo 13. kapitoly, kde sa hovorí o znamení šelmy. A tu sa naozaj hovorí o uctievaní, o klaňaní. A hneď za 13. kapitolou nasleduje 14. kapitola Zjavenia. A v 7. verši Boh varuje a posiela anjela, ktorý hovoril veľkým hlasom, bojte sa Boha a dajte mu slávu, lebo prišla hodina jeho súdu a klaňajte sa tomu, ktorý učinil nebo i zem, i more, i pramene vôd. Teda samotná 14. kapitola Zjavenia používa slova z 2. Mojžišovej 20. kapitoly. Pamätaj na deň sobotný, pretože Boh stvoril nebo i zem, i more, i pramene vôd. Preto pri všetkých otázkach, ktoré dnes rozoberáme k tejto neľahkej téme, sa musíme všetci, aj naši diváci, obrátiť na slovo zjavenia, čítať pozorne, a tam je to napísané jasne a zrozumiteľne. Dobre, ďakujem, pochopil som odpoveď, ďakujem pekne. Keď hovoríme o znamení šelmy, bolo by pravdepodobne vhodné, aby sme pochopili sami pre seba, alebo poznali nejaké presné charakteristiky tejto šelmy, podľa ktorých ju môžeme odlíšiť, povedzme od niekoho iného. Alebo od Krista, od Boha. Vy sa pýtate, ako ju odlíšiť? Áno, aké sú jej rozlišovacie črty, čo je pre ňu charakteristické? No, je to samotné jej meno a tu vidíme tieto šestky. V Biblii majú čísla tiež veľký význam. Ak si vezmeme napríklad číslo 3, to znamená plnosť jednoty. A sedmička, to je tá plnosť, ktorá sa tu vyskytuje. A šestka, aj u nás sa hovorí, on je šestka, teda on je človek, ktorý je vedený tak, že celý čas sa odvracia od toho centrálneho, od dôležitého, od svätého. A prečo tu je meno tohto zvieraťa, toho, kto ide proti Bohu, ktorý sa proti nemu vzbúril, vytvoril nový systém uctievania, spojené s týmito tzv. Šestkami? Mne sa zdá a myslím, že keď budeme čítať Sväté písmo, prídeme ku knihe proroka Izaiáša, kde v 8. kapitole 20. verši sa jasne uvádza, ako máme rozpoznať správnu mocnosť, ako ho uctievať. Obráťte sa k zákonu a k zjaveniu. Ak nehovoria podľa toho slova, nie v nich svetla. Každý kresťan a každý človek, ktorý vzal Sväté písmo, musí sa k nemu obrátiť, žiť podľa neho a plniť ho. Tam je svetlo. Mocnosť, ktorá je proti tomu, v tomto prípade vidíme, že je to moc šelmy, sa odvracia od zákona, od pravdy i od zjavenia. Teda ten, kto odvádza pohľad človeka od Biblie, od slova Božieho, sa môže nazývať šelmou. Presne tak. Ďakujem. Teraz máme otázky z kontaktného centra a potom ďalšie otázky zo štúdia. Keď sa Satan zjaví, bude antikristom na zemi?
To je zaujímavé. Satan je antikristom nielen na zemi, on je antikristom vo vesmíre, pretože sa vzbúril proti Bohu, proti Synovi Božiemu. A na tejto zemi on pôsobí cez ľudí. A to jeho pôsobenie cez ľudí vidíme v tomto falošnom systéme, náboženskom a politickom, ktorý sa vzbúril proti Bohu, ktorý zmenil jeho prikázania a ako sa tu hovorí, ktorý vedie vojnu, ako sme čítali v 13. kapitole, proti svätým a ktorý otvoril svoje ústa, aby sa rúhal proti Bohu, jeho menu, jeho stánu i tým, ktorí prebývajú na nebi. Teda to je mocnosť, ktorá sa stavia proti Bohu. Ja by som ešte chcel dodať, že samotný systém Antikrista sa mal zrodiť v samotnej kresťanskej cirkvi, pretože apoštol Ján ešte vo svojom prvom liste píše: Deti, je posledná doba. A ako ste počuli, že príde Antikrist, i teraz už povstali mnohí antikristovia, odkiaľ známe, že je posledná doba. Oni vyšli z nás, ale neboli naši. Aj Pavol píše, že z vás samých povstanú vlci, prevrátení ľudia. Teda to je ten pochybný systém, ktorému žiaľ nie všetci rozumejú. Teda samotný systém Antikrista mal vzniknúť v cirkvi Ježiša Krista, nejakým odklonením od Krista. To znamená, že Antikrist v podstate môže používať meno Ježiša Krista. On nie je stúpencom iného náboženstva, on je stúpencom kresťanstva. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. Teraz máme otázku zo štúdia. Z diskusie som pochopila, že tí, ktorí budú vedome zachovávať nedeľu, tí budú mať znamenie šelmy. Otázka na vás. Mnohokrát počujeme, že ľudia hovoria, že stará zmluva už neplatí a v novej zmluve už zachovávať sobotu netreba. Hlavne, aby v srdci bol Ježiš, aby sme milovali Boha a tak ďalej. Otázka. Môžete uviesť cirka 5 faktov založených na Novom zákone, že sobota nebola zrušená? Vďaka. Ak môžete, veľmi krátko. Inak máme samostatný program o sobote, takže sa môžete pozrieť na naše stránky a dozvedieť sa o tom tam. Ale ak môžete, skúsme odpovedať veľmi krátko. Požiadavka bola na 5 faktov. To sa krátko asi nepodarí. Len chcem povedať a opäť nechcem sem zaťahovať politiku, ale viete, že u nás na Ukrajine teraz prebiehajú také ťažké udalosti a každý účastník tohto politického diania si hľadá zákonné ospravedlnenie svojho konania. Teda v akejkoľvek vojne, v akomkoľvek boji je všetko založené na zákone. A my vidíme aj z Biblie, že je tu zákon Boží, na základe ktorého Boh stavia svoj boj. A je tu druhá sila, ktorá sa v Svetom písme nazýva bezzákonníkom. A to je diabol, ktorý stavia svoj boj na bezzákonnosti. Preto si myslím, že akékoľvek odklonenie sa od zákona Božieho, to je územie diabla, tam, kde sa koná bezzákonnosť. To je už boj, ktorý nemá žiadne ospravedlnenie v Božích očiach. Ďakujem. Čo sa týka 5 faktov, môžete si pozrieť náš predchádzajúci program a tam naši hostia veľmi detailne odpovedajú na túto otázku. Ešte na doplnenie, 1. list Jánov 3:4. Každý, kto robí hriech, robí aj proti zákonu a hriech je prestúpením zákona. Tu je opísané, čo robí diabol a aké sú jeho diela. Ďakujem. Ďalšia otázka znie takto. V zjavení 13:16 sa hovorí o tom, že ľudia dostanú znamenie šelmy na čelo alebo ruku. Čo to znamená? O tom budeme hovoriť po krátkej prestávke. Zostaňte s nami. Chcete žiť šťastne? Alebo neviazane a bez zábran? Všetko má svoje pravidlá. Existujú prírodné zákonitosti, fyzikálne zákonitosti. Štáty majú svoju legislatívu. V doprave platí cestný zákon. Viete, že existujú aj Božie zákony? Desatoro Božích prikázaní. Mnohí ich nepoznajú. Niektorí by ich chceli zmeniť, iní sa im vysmievajú. Ale Božie prikázania stále platia. Preskúmajte Boží návod na skutočne šťastný život. Objednajte si knihu Desatoro v e-shope na www.sionplus.sk alebo zavolajte na číslo 0944 951 800. Kniha, ktorá určuje priebeh histórie, ničí svetové ríše, mení životy miliónov ľudí. Študujte Bibliu spolu s nami. Včaj Bibliu razom s nami. Kurs Biblie sionplus.sk.
Pokračujeme v živom vysielaní nášho programu Úžasné fakty. V našom štúdiu sú Vasilij Kosťuk a Sergej Molčanov, s ktorými diskutujeme o veľmi dôležitých informáciách zo stránok Biblie. Sú to informácie, ktoré môžu objasniť naše chápanie veľkého sporu medzi dobrom a zlom a pomôcť nám sústrediť sa na našu účasť v ňom. Milí diváci, pripomíname vám, že sa môžete zapojiť do našej diskusie prostredníctvom kontaktného centra telekanála Nádej. Ak sa z nejakého dôvodu nedostaneme k vašej otázke, odpoveď na ňu nájdete na stránkach nášho programu biblefact.info. Vážení hostia, skončili sme pri tom, čo znamená znamenie na čele a na ruke. Znovu, keď sa vrátime k Svätému písmu a k zjaveniu, ono sa vysvetľuje samo sebou. Keď sa pozrieme na nasledujúci verš za tým číslom 666, 14. kapitola 1. verš hovorí: A videl som, a hľa, baránok stál na vrchu Sion a s ním 144 tisíc takých, ktorí majú jeho meno a meno jeho otca napísané na svojich čelách. Teda tu nalepke povedané našou rečou, nie staroslovenskou rečou. Teda tu je zaujímavo poukázané, že meno by malo ísť s človekom. A Sväté písmo nám hovorí, že čelo, predovšetkým v starej dobe, znamenalo rozum. Nosiť v rozume meno toho, ktorého uctievate, bolo vždy cenné a dôležité. Keď slúžime Hospodinovi, keď sa k nemu modlíme, nesieme jeho meno. Na ruku znamená, že tak konáme, lebo rukou niečo robíme však. Ak máme v rozume nášho Boha, ak konáme podľa jeho prikázaní, potom samozrejme aj svojimi rukami budeme robiť dobro. Napríklad, ak uctievame Boha v sobotný deň, potom sa spravidla v tento deň snažíme menej namáhať. Venujeme tento čas službe Bohu a ľuďom. Teda na čele znamená zmýšľať rozumom a na ruke znamená robiť a konať podľa toho. Ďakujem. Máme otázku z kontaktného centra, ktorá znie takto. Hovoríte, že všetci protestanti, ktorí svetia nedeľu, zachovávajú cirkvou zmenený zákon. Ale ja svetím nedeľu, pretože Ježiš vstal z mŕtvych v nedeľu a nie preto, že niekto z ľudí niečo zmenil. Taká je otázka z kontaktného centra. To ma silno privádza k jednej veci. Táto téma nás neopúšťa. Pýtali sa na to aj naši hostia zo štúdia. A ja si predstavujem, že je to podobné ako pečať, pretože okolo tejto otázky sa teraz sústreďujú všetky sily, všetky otázky. Teda prosím, kto môže odpovedať na túto otázku? No, ja myslím, že zákon je zákon. A dokonca aj v ľudskom ponímaní v nejakom štáte nie je možná zmena zákona obyčajným človekom bez zásahov niektorých inštancií, napríklad najvyššej rady alebo prezidenta, teda ľudí, ktorí sú na to oprávnení. Nie je to možné. A myslím, že vo vesmíre je to takisto nemožné, pretože Boh je základom každej hierarchie a preto zmena zákona Božieho bez vedomia Boha je už prestúpením. Teda zachovávanie toho, čo Boh nepredpísal zachovávať, aj to je už bezzákonnosť. A opäť, ako sme čítali u Jána, každý hriech je bezzákonnosť. A u Jána je napísané, že aj diabol je bezzákonník, pretože on prvý zhrešil. Takže si myslím, že ak Boh povedal, pamätaj na deň sobotný, a potom k tomu už nič nepovedal, a siedmy deň je sobota, potom všetko ostatné, čo si my domýšľame, je porušením toho, čo povedal Boh. Sergej, je zlé svetiť nedeľu, alebo je zlé nezachovávať sobotu? Myslím, že je zlé nezachovávať sobotu. Vďaka. Nasledujúca otázka z kontaktného centra znie takto. Rôzni bádatelia to dešifrujú rôzne. Číslo 666. Vidia v ňom meno Néra, Napoleona aj Hitlera. Teda, ktorý výklad je pravdivý? Povieme si niečo o diktátoroch? Niektorí hovoria aj Lenina. Nuž, samozrejme, znova, keď hovoríme o tomto čísle, ako si sa k nemu vraciame, je pre nás ľudí typické nájsť v texte niečo horúce a vytiahnuť to z textu von. Znova prosíme a apelujeme na našich divákov, čítajte knihu Zjavenie. Modlite sa nad ňou a Boh vám odhalí a ukáže, aký je v nej harmonický súlad. 13. kapitola aj 12. kapitola hovorí o uctievaní, nie o číslach. A preto toto číslo sa samozrejme vzťahuje na osobu, ktorú uctievame. A tu sa píše, že táto osoba sa stavia proti Bohu, búri sa proti Bohu. A hovorili sme o tom, že samotná šestka je symbolom neúplnosti, nedokonalosti. A ak hovoríme o Bohu, on je vždy dokonalý. Jeho stvoriteľský týždeň má 7 dní a podobne.
V tom všetkom je plnosť. Teda my tu potrebujeme vidieť nie čísla, ale osobu. Obráťme pohľad na Boha, milujúceho, trpiaceho a zachraňujúceho darcu Svätého zákona a bude s nami všetko v poriadku. Chceme ukončiť túto tému o číslach, ale dostali sme ešte jednu otázku z kontaktného centra. Treba sa báť takých dátumov ako napríklad 6.6.06? Myslím, že 6. rok je už za nami, ale napriek tomu. Treba sa báť takých dátumov? Treba sa vôbec báť dátumov alebo čísel, s ktorými sa v živote stretávame? Viete, znovu Sväté písmo vysvetľuje samo seba a v 14. kapitole v 8. verši je celý tento systém, o ktorom tu hovoríme v súvislosti so znamením šelmy, označený ako babylonský systém. Ide o to, že v Babylone bola 60-ková sústava a my ju v niektorých oblastiach stále používame. Máme 60 sekúnd, 60 minút, 360 stupňov. Takže samotní Babylončania považovali šestku za základné číslo v ich aritmetike. Preto môžeme povedať, že toto súvisí so systémom babylonského kultu. A keďže sú tam tri šestky, z toho chápem, že tento systém bude plnosťou tohto modloslužobného systému, ktorý vytvoril babylonský systém. A s Babylonom sa stretávame ešte v 11. kapitole knihy Genesis. Je to prvý systém, ktorý sa vzbúril proti Bohu. Ako prvý taký obrovský systém na Zemi. Preto z toho rozumieme, že tri šestky, to je symbol systému, ktorý sa vzbúril proti Bohu. Áno, a ak môžem ešte niečo doplniť, všeobecne v Babylone, ktorý stál vždy proti Jeruzalému, proti mestu Božiemu v písme, aj v zjavení, tam ľudia vždy prikladali väčší význam hviezdam. Mysleli si, že ich život riadia hviezdy, znamenia zverokruhu, čísla a podobne. No môj život, keď som prijal Krista, riadi Boh. A on riadi aj hviezdy, aj čísla. On ich dal. Preto kresťan nemôže prijať také myšlienky. On je nezávislý na tom, čo sa deje okolo neho, lebo jeho život riadi Hospodin Boh. Teda, ak nejaký človek, povedzme, váži 66,6 kg, nie je to nič strašné. Aspoň neochorie, to je dobrá správa. Ďakujem. Chcel by som položiť ďalšiu otázku. Hovorili sme o znamení alebo pečati šelmy. Čo je ale pečať Božia? Existuje znamenie šelmy a znamenie Boha. Čo je pečať Boha? Nuž, v 14. kapitole vidíme, ak ideme postupne 12., 13. a 14. kapitola, tá nám ukazuje, že Boh dáva posolstvo troch anielov a v závere sú tieto slová. Tu je trpezlivosť svätých, ktorí zachovávajú prikázania Božie a vieru Ježišovu. Je zaujímavé, že harmónia v zjavení sa objavuje, ako keď sa otvára kvet. A my vidíme, že naše spasenie záleží na viere. A znamenie toho, že som spasený Božou milosťou, je moje podriadenie sa Bohu a uctievanie Boha v plnení jeho prikázaní. Tu je trpezlivosť svätých, zachovávajúcich prikázania Božie a vieru Ježiša. V tom je tá harmónia. Teda celý boj je medzi plnením Božích prikázaní, poslúchaním Boha a neposlúchaním Boha. Tak. Ešte by som chcel povedať pár slov. Pečať Božia je to, čo nás zachráni pred súdom Božím v posledný deň, o čom bola posledná relácia. Lebo je napísané, že kto bude mať znamenie šelmy, ten sa bude mučiť v ohni a v Božom hneve. Takže je to veľmi vážna otázka. Teda je to otázka, podľa ktorej Boh určí, ak sa tak dá povedať, či niekto je jeho alebo cudzí. To znamená, že koniec tých, ktorí prijímajú znamenia, bude ťažký. Bude ťažký. Neľútostne. Šelma ponúka iné uctievanie, alternatívne. Dobre, potom mám ďalšiu otázku. Ako môže dnes človek zistiť, či prijal znamenie šelmy, alebo neprijal na svoje čelo? Ako si v tom môže byť istý? Alebo máme ešte doplnenie k tejto otázke? Ďalší divák sa pýta. Ak v piatok večer po západe slnka ešte pracujem, lebo zamestnávateľ mi kategoricky nedovolí odísť skôr z práce, no chcem a verím, že človek má ctiť deň sobotný, ale nechcem odísť. Porušujem prikázania a prijímam znamenie šelmy? Ako si dnes človek môže byť istý, že má buď Božiu pečať, alebo znamenie šelmy? Čo je tým lakmusovým papierikom toho všetkého? Viete, to všetko závisí od daného človeka, od jeho vzťahu s Bohom. A samozrejme, ten, kto chce byť verný Bohu, nájde túto možnosť. Ale najhlavnejšie je, že Boh mu otvorí tie možnosti. Preto naozaj toto znamenie tu bolo vždy, počnúc od Adama, od strateného Edenu, a bude tu až po Eden, do ktorého nás Boh vráti. To je znamenie našej vernosti jemu. To znamenie nás nespasí. On nás nespasá.
Spasí nás obeť Golgoty. Ale ono nás zapečaťuje, pretože chceme slúžiť Bohu a byť mu verní vo všetkom. A máme tu žiaľ poslednú otázku. Majú ľudia, ktorí svetia nedeľu ako svätý deň, už teraz znamenie šelmy? Teraz sa mnohí veriaci ľudia zhromažďujú, aby uctievali Boha v nedeľu. Majú oni teraz znamenie šelmy, alebo sa to stane až v budúcnosti? Ide o to, že dnes má každý človek možnosť vrátiť sa k Bohu a kláňať sa tomu, ktorý učinil nebo i zem, i more, i pramene vôd. Znamenie šelmy bude prijaté a už zapečatené na každom, kto sa odvráti od Boha a pôjde k inému systému uctievania, vtedy, keď už to bude vyžadované priamým nariadením a kedy sa všetci ľudia budú musieť rozhodnúť. Ale ja hlboko verím, že človek, ktorý číta slovo Božie, ktorý žije podľa neho, sa vráti k Bohu a bude mu slúžiť tak, ako to Boh vyžaduje. Bude svetiť deň, ktorý posvetil Boh, a rád by som nakoniec prečítal slová, ktoré sú zaznamenané v 15. kapitole. Oni nadväzujú na 12., 13. a 14. kapitolu. Počúvajte, na začiatku sa píše toto. A videl som čosi ako sklené more, zmiešané s ohňom, a tých, ktorí zvíťazili nad šlmou a nad jej obrazom a nad jej znamením, nad číslom jej mena, že stáli na tom sklenom mori a mali harfy Božie a spievali pieseň Mojžiša, sluhu Božieho, a pieseň Baránkovu a hovorili: Veľké a prepodivné sú Tvoje skutky, Pane, Všemohúci Bože, spravodlivé a pravdivé sú Tvoje cesty, ó Kráľu svätých. To je víťazná pieseň ľudí, ktorí nasledujú Boha. Oni budú stáť na sklenom mori. Teda toto nie je len otázka šestiek alebo soboty a nedele, toto je otázka nášho spasenia. Vernosť jeho spravodlivým a pravdivým cestám znamená večnosť. Nevernosť a klaňanie sa inému systému znamená smrť. Ďakujem vám za dnešný večer, za vaše odpovede. Ďakujem aj divákom tu v štúdiu za to, že sa zapojili do našej diskusie. Vážení diváci, ak sme neodpovedali na niektoré z vašich otázok, môžete ich nájsť na našich stránkach. A tiež vám odporúčam našu príručku Úžasné fakty, ktorá pojednáva o znamení šelmy. Tu môžete získať detailné odpovede na vaše otázky. Ona vás nasmeruje k presnejšiemu a jasnejšiemu poznaniu tejto pravdy a samozrejme k štúdiu Svätého písma. Čím viac študujeme Bibliu, tým jasnejšia je pre nás realita veľkého sporu medzi dobrom a zlom. Dnes v poslednej dobe histórie tohto sveta sa nezaobídeme bez poznania Boha, ktoré nielenže odhaľuje pravdu o tom, čo sa deje, ale ukazuje cestu vedúcu k večnému životu. Uvidíme sa s vami presne o týždeň na televíznom kanáli Nádej a budeme hovoriť o jednej z dvoch žien z knihy Zjavenie Jána. Budeme diskutovať o tom, tak aby to nevyznelo nejednoznačne. Budeme hovoriť o tom, čo ona predstavuje a na čej strane sa nachádza v tejto veľkej konfrontácii medzi dobrom a zlom, medzi Bohom a diablom. Ďakujeme, že ste boli s nami. Dovidenia, do ďalšieho stretnutia.